Dobrý deň, na mikrofóne je opäť vaše obľúbené korporátne prasa. Pre tých, ktorí už nie sú v kancli, mám len jedno. A nejdeš do piče! No a pre tých, ktorí ste ešte stále v kancelárii a verím, že je vás ešte dosť, spravte si svoju 35. kávu, pohodlne sa usadte, napravte si kravatu, pretože ideme do 9. kapitoly pracovné pohovory. V maklérskej spoločnosti pohovor nie je o zisťovaní tvojich zručností, je to rituálne očistenie od posledných zvyškov tvojej chrbtovej kosti a test, či si dostatočne zúfalý na to, aby si sa nechal zneužívať za prísľub provízií, ktoré pravdepodobne nikdy neuvidíš. No a priprav sa na drsný náklad o tom, ako sa vyberá nové mäso do nášho korporátneho níčeka. Pracovný pohovor v normálnom svete je dialog dvoch partnerov. V našej spoločnosti je to skôr ako casting do lacného porna alebo výber otrokov na trhu v starovekom Ríme. Ak si myslíš, že tvoje CVčko niekoho zaujíma, tak si ho rovno zroluj a strč ho tam, kam ti ho Patrik strčí hneď po prvej neúspešnej studenej výzve. Ako korporátne prasa hovorím jasne, na pohovore nehľadáme mozog. Mozog je nebezpečný, lebo kladie otázky. Hľadáme hlad po peniazoch, hlad po uznaní a dostatočne hlboké hrdlo na to, aby si prehltol všetky tie sračky, ktoré na teba ráno vyvraciame. Pondelok 10:00. Na chodbe už sedí partia 5 kandidátov. Vyzerajú ako pred popravou. Spotené dlane, obleky z osekáča, ktoré samozrejme im vôbec nesedia, a v očiach ten naivný lesk, že práve oni budú tými vlkmi z Wall Street. Patrik prechádza okolo nich so svojou šálkou kávy, ktorá stojí viac než ich mesačný plat. Ani sa na nich nepozrie. Zavolá na svoju asistentku Michaelu. Pošli mi dnu tu s tými najdlhšími nohami. Ostatných nechaj čakať aspoň hodinu. Chcem vidieť, kto z nich sa zlomí a odíde. Tí, čo zostanú, sú dosť zúfali na to, aby u nás prežili prvý týždeň. Pohovor u nás začína už na chodbe. Je to psychologická vojna. Ak tam vydržíš sedieť v tom vydýchanom vzduchu 2 hodiny bez toho, aby si sa opýtal, kedy prídeš na rad, gratulujem, práve si dokázal, že nemáš žiadnu sebaúctu. A to je presne to, čo Patrik hľadá. Do kancelárie vchádza prvá kandidátka. Volajme ju Lucia. Lucia má magisterský titul z ekonomie a 3 roky praxi v banke. Patrik si ju premerieva pohľadom, ako by si v mesiarstve vyberal krkovičku. Sadnite si, Lucia, máte pekný titul, ale mňa zaujíma niečo iné. Vidím, že ste vydatá. No a to je problém. Vydaté ženy majú tendenciu chcieť ísť domov skôr, variť večeru a mať deti. U nás je dieťaťom ten graf na stene. Ste ochotná dať svoje manželstvo do trezoru a nechať si kľúč u mňa v kancelárii? Lucia začne koktať niečo o work-life balance. Patrik sa len nahlas zasmeje. Work-life balance? To je pre učiteľky v materskej škôlke, Lucia. Pozrite sa na Michailu. Michaela nemá manžela, nemá psa a jediné, čo ju večer zahraje, je pocit z dobre uzavretého obchodu a občas konzultácia v mojom apartmáne. Ak chcete toto miesto, musíte mi dokázať, že ste flexibilná. Vstaňte a otočte sa. Chcem vidieť, ako v tom kostýme budete pôsobiť na našich VIP klientov. My nepredávame akcie, Lucia. My predávame fantáziu a vy musíte byť jej súčasťou. V našej spoločnosti je sexizmus základným filtrom. Ak žena na pohovore nepochopí, že jej dekolt je dôležitejší než jej znalosť derivátov, neprejde ani cez prvé kolo. Patrik hľadá reprezentatívne kúsky, ktoré môže vystaviť na obdiv investorom, kým on pod stolom vyťahuje peniaze z ich vreciek. No a potom prichádza na rad mladý dravec. Volajme ho Marek. Marek má na sebe priveľa kolinskej a hlavé citáty z motivačných kníh. Patrik ho nechá rozprávať 5 minút o tom, aký je ambiciózny a potom aj tak preruší. Marek, prestan trepať tie sračky, tu máš pero, predaj mi ho. Marek začne klasickú naučenú pesničku o tom, ako pero píše, aké je ergonomické. Patrik mu samozrejme vytrhne z ruky a hodí ho do koša. Zle, si nula, Marek. Si len ďalší malý červík, čo si myslí, že vie predávať. Vieš, čo urobím? Dám ti šancu.
Choď dole na ulicu, nájdi bezdomovca a presvedč ho, aby mi dal svoju čiapku za tento gastrolistok. Ak sa vrátiš s tou čiapkou, možno ti dovolím umývať môj kávovar. No a toto je náš test odolnosti. Patrik miluje sledovať, ako sa ľudia ponižujú pre prísľub úspechu. Ak Marek naozaj pôjde a prinesie tú smradlavú čiapku, Patrik ho príjme. Ale nie preto, že by bol dobrý maklér, ale preto, že je to bezchrbtová kreatúra, ktorá urobí čokoľvek. A presne takých ľudí potrebujeme na cold calling. Ľudí, ktorí sa neurazia, keď ich klient pošle do prdele. A ktorí sú ochotní klamať aj o vlastnej babke pri garantovanom výnose. Len aby splnili target. No a na konci pohovoru Patrik vždy vyťahne tú istú otázku. Čo ste ochotní obetovať? Väčšina ľudí povie svoj čas alebo svoje pohodlie, Patrik len pokrúti hlavou. Mňa zaujíma váš čas. Ten mi patrí v momente, keď podpíšete zmluvu. Mňa nezaujíma vaša integrita. Ste ochotní zavolať človeku, ktorý práve prišiel o prácu a presvedčiť ho, aby svoje posledné odstupné vložil do vysokorizikového fondu, o ktorom viete, že o týždeň padne? Ste ochotní smiať sa do tváre človeku, ktorému ste práve zničili život? Ak kandidát zaváha, pohovor končí. V našej spoločnosti nehľadáme empatiu. Empatia je v maklérskom svete ako piesok v prevodovke. Spomaluje proces a ničí stroj na peniaze. Hľadáme zabijákov, hovorí Patrik a zapali si samozrejme ďalšiu cigaru priamo v tvári kandidáta. Ak chceš byť vlk, nemôžeš behať so stádom oviec a baviť sa o ich pocitoch. Musíš ich zožrať. Sú tvojou potravou. No a na záver vstupenka do pekla. Pravda o pracovných pohovoroch v našej firme je taká, že ak si prešiel, nie je to preto, že si skvelý, je to preto, že si v Patrikových očiach dosť pokrivený na to, aby si zapadol. Stal si sa členom rodiny, čo v preklade znamená, že tvoj život sa práve skončil a začalo sa tvoje pôsobenie v akváriu, kde sa ráno tlieska zisku a večer sa ticho plače v aute na parkovisku. Máš svoju novú vizitku, máš prísľub provízie a máš pocit, že svet ti leží pri nohách. Ale v skutočnosti ti pri nohách leží len kopa hnoja, ktorú budeš musieť každý deň prehadzovať, kým ťa Patrik nevymení za novšie, hladnejšie a lacnejšie mäso, ktoré dnes sedí v tej istej chodbe, kde si sedel ty. Takže si utri tie spotené dlane do nohavíc a vítaj na palube. V ďalšej kapitole sa pozrieme na pracovnú morálku alebo ako Patrik dokáže zariadiť, aby si v robote trávil 16 hodín denne a ešte mu za to na konci mesiaca poďakoval. Tak nezabudni dať like za odber.